Čaute ľudia, vitajte u nového videa. Dneska tu máme schovávačku s mojím fanúšikom. Tu ho môžete vidieť. O 1 trilión. Budeme hrať na 2 kola a vlastne ak dvakrát vyhrá, tak má 2 trilióny. Ak ja vyhrám dvakrát, on má 3 trilióny, 2 trilióny a takto bude prebiehať schovávačka. Budeme to hrať v jeho garden. Pozrite sa, jak ju má peknú. A on už vás tu zdraví. OK. Tak môžeme ísť na to. Ja mu napíšem. Môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to, pretože toto bude fakt ťažké. Lebo pozrite sa, jak tá garden je proste veľká. To není ani možné. Ale neviem, kto sa bude prvý schovávať. Či ja, alebo on. 1, 2, 3, 4. Čo? Počkaj. Ale do koľkej počítame? Ale do koľkej proste počítame? Ja neviem. Ja neviem, že do koľkej počítame. A akože neviem, aký čas. Neviem, akože do koľko chce rátať. Lebo furt mu to Roblox cenzuruje. Tak neviem, ale 100. OK, tak budem rátať do 100 a už sa bežím schovať. To čo má za veľkú vec? To je Gian Pincon, či Picon, či jak sa to volá, neviem. Ale ja sa cez to neviem ani nikam dostať, čo je fakt super. Skúsim to vyskočiť, tak a nikam som sa ani nechytila, pretože on má fakt obrovskú tú garden. Ale kam by som sa mohla tak schovať? A už viem, kam sa schovám. Sledujte. Takto tu skočím do manga. Masaka. Môžu. Jo, tak môžeš. Sice nejsem schovaná, ale tak to nejak zvládnem. Dúfam. Takto. On to má takéto obraz, alebo čo to je? Skočím tam, Dobre. On už hľadá. Sa musím rýchlo schovať. Ja idem sem. Uvidíme, či ma nájde. Ja dúfam, že ma nenájde. Sa pozriem, kde je. Kde je. Tam môžete vidieť moju garden. Neviem, kde je, ale tak snaď ma nenájde. Akože nemusel by ma nájsť. Nechcem prísť o 1 alebo 2 trilióny. Mám 49 kvatriliónov a neviem, kde je môj fanúšik. Možno skúsim skočiť o 1 nižšie. Ne, tam ma uvidí. Idem takto. By ma nemusel vidieť. Podľa mňa on bude skákať hore, lebo tu má dosť veľa vecí na schovanie. Ale fakt neviem, kde je. Ale tu môžete vidieť tie hodnoty 739 triliónov, to je neviem teraz, ale tu môžete proste vidieť tie obrovské veci. A ja by som kľudne vám aj ukázala, koľko to má hodnotu, lebo mám tú lupu, lenže on by potom možno vedel, kde som. A neviem, kam sa schovám, ale hen tam vidím také dobré miesto na schovanie. Tak rýchlo prebehnem. Kde je? Nevidíme. Dobre. No, tak neprebehnem. Ja neviem, kde je, ale netuším. Tam je. Sakra. Ja som ho videla, ale neviem, či on ma videl. Ale snáď sem nepôjde. Lebo akože ja nechcem prísť o trilión. Alebo možno 2 trilióny dokonca. Ak vyhrá 2 kola. Ja sa musím nejak pozrieť. Takto sa pozriem. Sakra. Dobre. Ešte jedno, jo. Ale teraz ja chcem hľadať. Ale ja chcem teraz hľadať. Lebo akože ja chcem hľadať. OK, takže idem rátať do 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, to je asi hodne dlouho. Tak ja to budem teraz rátať v hlave, alebo čo mám robiť proste? Môžeš. OK. Tak ani nemusím rátať do 100, čo je nice. Kde by mohol byť? Ja si dám takto kameru. No neviem, lebo on svoju garden pozná lepšie, jak ja. Takže neviem, kde by mohol byť. Ako vidíte, tak mi napíšte do komentov, lebo ja ho teraz fakt nevidím. Možno v tejto obrovskej Bonnie Blossom bude, ale jak by sa tam dostal. Počkajte. Neviem, nechcem ukradnúť mu nič. Lebo akože... Ne, ja som spadla. GG. Lebo tu vzadu som niečo videla. Zelené. A podľa mňa to bude on. Si myslím, že to... Dobre, tak nebude to on. To úplne on není. Tak ja sa pozriem takto do jeho garden. Dobre, myslím si, že odtiaľ to už ani nevidím. Áno, mám pravdu, musím sa portnúť. Ale ja sa nevzdám. Ja si zase dám ďaleko kameru. By som ho dobre videla. Aj keď aj tak ho dobre nevidím, ale to je jedno. Ale kde môže byť? Skúsim ísť cez hento skákavku, alebo čo to ja to volám skákavka. GG. Myslím toto tu modré, ktoré vás vystrelí do vzduchu. A cez to skúsim sa za ním nejak dostať. Ja som išla tadiaľto. Ne, ale už. Dobre. Teraz si dám kameru takto. By som ho mohla nájsť. Dobre, tak nemohla by som ho nájsť. Ja netuším, kde je. Haló? Haló, je tu niekto? Máš ešte 2 min. Sakra. Mám 2 minúty. No tak to neviem. Musím ho rýchlo nájsť. Rýchlo. Ne, nepadaj. Rýchlo. Hľadám. Nechcem prísť od trilión. Neviem. Ja sa asi vzdám proste, lebo ja sa asi vzdám. Lebo fakt netuším, kde by mohol byť. Možno v mangu? Neviem. Ja sa vzdávam. Ja sa proste vzdávam sa. Netuším fakt, kde je. Ako ne, moje trilióny. Ne, pomoc. Moje trilióny. Kamo, kde si? Kde je? Tak vylez. Aha, tu je. OK. Kde si byl? Ja som bola... Poď za mnou. Kde som byl? Ja mu potom ukážem. Aha, vlastne ja mu nemusím ukazovať. Kamo, počkaj, lebo ty máš tak obrovskú tú garden. Kamo. Ja som tu hľadala, ale ja som ťa tam nevidela. Jaký Jánošík. Ja som tam hľadala. Hladkala? What? Ten autokorekt. Hľadala, ale nevidela som ťa. GG, ja som ho tam proste hľadala. Ja som tu bola pozrieť, veď sami ste to videli, ale ja som ho tam nevidela. Ty si mne nevidela. No. Ja som ho proste nevidela. Ježiši. Akože čo teraz? Ja som asi slepá. A to je celé video. No, neviem, či ešte celé. Možno ešte môžeme dať jedno kolo o ďalší trilión. Ešte jedno
kolo ide. Ešte jedno kolo a on hľadá. Hľadáš. OK, takže ja sa budem rýchlo schovať. A prosím, nech mu nemusím dávať aspoň 2 trilióny. 1 trilión mu stačí. No, rátaj. Ja sa idem schovať. Ne, ty asi. Ja som teraz hľadala. OK, tak ja sa idem schovať. Tu je podľa mňa celkom dobré miesto. Ale neviem. Neviem. Ja nechcem prísť o ďalší trilión, lebo už 1 trilión má istý. Nie, vlastne 2 trilióny už má isté, lebo ma našiel a ja som ho nenašla, takže ešte o 3. trilión hráme. Dobre, ja sa tu schovám, ale ja neviem, či to je úplne dobré miesto. Tu by podľa mňa nemusel hľadať. Ja si takto vyskočím na tento beanstalk. Pôjdem takto. Nie, ešte nemôže. Lebo ja sa nemám kam schovať. On ju má fakt obrovskú, ale ja ju vôbec nepoznám, tú garden. Ale myslím si, že tu by mohlo byť také fajn miesto. Takto. Tu. Ja sa schovám tu. Napíšeme mu, že môže. Môžeš. Už môže ísť. A to je podľa mňa celkom dobrá schovávačka. Ak si myslíte, že to je dobrá schovávačka, dajte like a ak chcete viac takýchto schovávačiek, dajte odber a myslím si, že toto je fakt dobré miesto. Tu by ma nemusel nájsť, podľa mňa. A nezabudnite dať like a odber. Blížime sa ako 2000 odberateľom, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Už nám chýba iba kúsok. Takže nahoďte odber, dajte ho tam. Dajte tam ten odber. A ak chcete viac schovávačiek, tak dajte aspoň 10 lajkov na toto video, aby som vedela, že chcete ďalšie schovávačky. A kľudne to môžem dať aj s týmto mojim fanúškom. Ak bude súhlasiť, tak kľudne to dám aj s ním. No, neviem, či ma nájde, ale ja dúfam, že nie. Lebo tu som aj takto schovaná pod kokonatom. Alebo čo to je, tuším kokonat. A ešte som aj tuto tak zapadla do tejto diery. Neskač. Avatar, neskač. A keď budem mať Robuxy, tak možno vytvorím aj svoj vlastný merch v Robloxe. Bude za 5 Robuxov. Ale ešte neviem, čo vytvorím. A možno bude aj môj merch v realite. Áno, možno bude môj merch aj v realite, ale to ešte tiež není vôbec isté. A je väčšia šanca, že nebude, ako bude. Ale samozrejme, nikdy neviete. Takže môžete byť pripravení, ale aj nemusíte byť pripravení. Lebo možno bude merch v Robloxe, alebo v realite, alebo aj, alebo ani jeden. Ešte neviem, ale koľko teraz? 50? OK, tak dám mu ešte 2 minúty. 2 minúty ešte máš. Jak? Ja som zrovna išla napísať, že ešte má 2 minúty. Normálne. Ok, tak dám ti 3 GG, no nič, prehrala som. Áno, dám mu tie 3 trilióny a aby ste to aj videli, že to není scam, tak ja mu to fakt dám na videu. Trading ticket. A idem mu dať 3 trilióny. No, príjmi ten ticket už. No, príjmi ho a dám ti 3 trilióny. 3 Je to úplne zadarmo. Ach jaj. Není zač. Ach jaj, moje 3 trilióny. Nie. Moje 3 trilióny. Dovidenia 3 trilióny. Dajte like a odber pre toto, čo pre vás robím. Ja to robím pre vás.
pretože vás mám veľmi rada a kvôli vám som obetovala 3 trilióny. Takže dajte like a odber, lebo moje 3 trilióny ryb. Ja sa idem pozrieť do Seashopu, ešte čo tu je. My sa vidíme u ďalšieho videa, tak dajte ten like a odber, zdieľajte video svojmu kamarátovi. Budem vám moc vďačná, dajte pekný komentár a my sa vidíme u ďalšieho videa a čus.